Prievidza, Zvolen, Bratislava, Levice, Žiar, Žarnovica. Tak to bolo len niekoľko ešpezetiek aut, ktoré stáli v sobotu po obede pod Revišským hradom. Konal sa tu totiž ďalší ročník detskej športovej akcie King Race. Dnes sme mali 6. ročník preteku King Race, kde nám deti vybehli od horného parkoviska znova na hrad. Bežali lesom, bežali cez rôzne prekážky, potok, rôzne atrakcie v rámci tohto behu sme im pripravili a po dobehnutí náhrad boli ocenené medailami a ovocím a občerstvením. Teplé sobotné popoludnie spôsobilo, že tento rok prišlo o niečo menej detí ako po minulé roky, no tí, čo prišli, určite neoľutovali. Tam boli aj ohník, pneumatiky, lano, slama. Slama. Všetko bolo super. Všetko bude super. Dobre, a čo bolo z toho najťažšie? Čo sa ti nepodarilo? Akú prekážku prekonať? Nič. Všetko si spravil? Áno. Tvári. Akože ťažké bol tento kopec posledný. Ľahké bolo prebehnúť aj cez tú vodu, aj tie rolky, čo nosili deti. Som vyšlapal, potom som bol tu prvý a som mal prvý medáliu a to už bolo všetko. No ja som sem prišla hlavne kvôli tomu, lebo ja sa rada hýbem, ale najhoršie bolo vtedy, keď som chodila po blate, lebo mám nové topánky a to je to najhoršie. Prečo? Mamina očistí, nie? No, tak som, a ešte mám špinavú šiltovku. Tak som povedala mamine, nech to hodí potom do práčky. Prišiel som tu kvôli medaile, lebo otcino mi o nej povedal, že kto príde do cieľa, dostane medailu. Tak a najprv som nechcel a potom, keď sme boli tu, som sa rozhodol, že pôjdem. A keď som išiel na tie prekážky, tak mi bolo všetko ľahké. Bežali sme tohto roku trošku viacej, teraz sme predložili, ale samozrejme namáhavé bol už samotný výbeh v tomto teple, v tomto letnom počasí. Je to dosť fúška pre tie deti a bolo obdivuhodné, že to celé dali. Určite sme ich namočili cez potok, lebo konečne sme mali v potoku vodu. Po iné roky sme mali potok väčšinou vyschnutý a ostatné prekážky boli viac menej plus minus štandardné, ako sme pripravovali každý rok, aby sa to nejak nemenilo, aby tie deti si vedeli porovnať tú rýchlosť toho behu. Bežali postupne v dvoch kategóriách. V cieli na hrade samozrejme všetci dostali vytúžené medaily, zdarma ovocie a pitie. Tu si potom ešte mohli zastrieľať z luku, pozrieť si hrad a samozrejme sa pofotiť. Táto akcia teda úspešne otvorila letnú sezónu na hrade a už teraz je naplánované tradične najúspešnejšie detské podujatie v roku. V auguste budeme mať znovu Noc hradov a zrúcanín spojené so strašidlami na hrade na konci, kde bude určite bohatý program a všetkých pozývam.